Je tu ďalší diel série Ukrajinské zjety. Som v kapitole vety. Ďakujú, buď láska. Ďakujem. Nie za čo, prosím. Ako sa máš? Zle. Jak ty? Pohano. Jak ty? Tak sobie. Ako sa máš? Ujde to. Veľmi dobre. Duže dobre. Jak správy? Pohano. Ako sa máš? Zle. Ďakujem. Nie za čo. Ďakujem. Buď láska. Jak ty? Pohano. Ako sa máš? Zle. Ako sa máš? Jak? Správy. Mám sa dobre. Okay. Privit. Jak správy? Ahoj. Ako sa máš? Čaj a med, prosím. Čaj i med. Buď láska. Tak sobie. Ujde to. Ako sa máš, tak tak. Jak ty, tak sobie. Buď láska. Prosím. Ďakujem, nechcem to. Ďakujem. Ja ne хочу. Se ne хочу. Nie som si istý, či to správne poradie. Mohlo byť to C na konci. Ďakujem, ja nie хочу C. Dobre, kde ty zaraz? Dobre. Kde si teraz?